Ahojte, v dnešnom videu mám pre vás moju reakciu na dokument Not So Pretty, ktorý je dostupný na HBO Max. Sú tam 4 diely, každý trvá nejakých 25 minút, čiže nie je to Netflix štýl, že pomaly, že nejdu po 45 minút. Čo je však možno v tomto prípade na škodu, pretože oni rozoberajú v tom dokumente veľmi ťažké témy, ktoré sa nedajú rozobrať za 25 minút ani náhodou. Pričom jeden sa venuje tomu, že či je mastenec, alebo teda talk, nebezpečný. V ďalšom dieli sa tam venujú a vtalátom a parfumáciám. Ďalší diel hovorí o lakoch na nechty, či sú toxické celkovo manikúra v salónoch. Posledný diel je zase o jednej značke Diva Curl, ktorá mala kauzu s vypadávaním vlasov. Hneď na začiatok, pokiaľ ma nepoznáte, tak na rovinu uvediem, že ja nie som žiaden odborník, nie som chemik, nie som dermatológ, nie som lekár, nemám vyštudovanú žiadnu toxikológiu, som obyčajný človek, ktorý je viac zanietený do kozmetiky. Posledné roky je to teda starostlivosť o pleť a neustále sa v tejto oblasti vzdelávam, učím, predovšetkým od odborníkov. No to však ale teda neznamená, že nemám právo sa vyjadriť k tomuto dokumentu a ako som už teda načrtla, tak ja som si po zhliadnutí tých dielov urobila nejaký svoj názor a pre toto video som si chcela ten názor ešte podporiť alebo rozšíriť teda o nejaké vedecké poznatky, čiže čerpala som od rôznych teda najmä chemikov, ľudí z fachu. Dolu do popisu vám vypíšem, posnažím sa všetky zdroje, z ktorých som čerpala, aby ste si to teda prípadne mohli sami popozerať, poštudovať, prečítať si a tak ďalej a tak ďalej. Tým, že nie som študovaná na tieto odborné vedy, tak ja neviem interpretovať štúdie a preto si veľmi vážim, že už je čím viac tým viac odborníkov a chemikov, ktorí vlastne vystupujú nejak do verejného priestranstva a hovoria o tom, ako ingrediencie fungujú, čo možné je, čo možné nie je a podobne. Vrhnem sa teda na prvý diel, ktorý rozoberal mastenec, či je toxický a rakovinotvorný. No a v tomto dieli vlastne vystupovala jedna dievčina, ktorá sa teda akože malovala celý život a jedného dňa jej teda zistili plúcne ochorenie, ktoré vzniká pri expozícii azbestu a netušila najprv, že odkiaľ je to možné, že vôbec niečo takéto dostala. Do toho sa tam ešte odvíjal príbeh toho, ako jedna právnička sa nejako zhrozila, alebo jej dcera proste používa tiež make-up a všetky tieto mastencové veci. Poslala jednému vedcovi vzorky make-upu a rôzneho make-upu a vlastne on teda všade objavil ten azbest. No a teda celé sa to aj medializovalo. Talk alebo mastenec je minerál. Používa sa už 1000 ročia, už od Egypta. Mastenec sa nachádza aj v produktoch z drogerie typu deodoranty, potom aj v rôznych lekárenských produktoch alebo výrobkoch, napríklad aj v gumených rukaviciach. Prečo sa ten mastenec začal teda takto spájať s tým, že nejaký nebezpečný a toxický? Že vraj ani nie je možné ho očistiť od azbestu, proste tieto minerály v prírode nejako vedľa seba fungujú. Azbest vieme, že je naozaj toxický pre človeka. A s týmto bol problém najmä v 70. rokoch, pretože azbest sa používal bežne ako izolácia do domov, ako strešná izolácia a tým pádom veľmi veľa pracovníkov naozaj dostalo neskôr rakovinu plúc kvôli tomu, že boli neustále vystavovaní časticiam azbestu. To sa týka aj nášho územia, ale myslím, že tu skôr v 80. rokoch a inak sa aj odporúča, pokiaľ rekonštruujete nejakú takúto staršiu stavbu, pokiaľ máte v pláne nejako vŕtať, búrať steny, aby ste naozaj nosili nejaké respirátory alebo niečo, pretože je teda dosť vysoko pravdepodobné, že tam v tých stenách sa ten azbest nachádza a vlastne je problém, keď sa on naruší, že vtedy on vypustí nejaké tie malinké častice. Podľa mňa aj táto kočka, čo vystupovala teda ako hlavná, ako je možné, že ona dostala toto ochorenie, že proste ju museli operovať a že teda ona používala celý život ten make-up. Podľa mňa by bolo veľmi zaujímavé, keby niekto prišiel a urobil nejaký prieskum prostredia, v ktorom vlastne žije. Čo ak je dom, v ktorom žije, presne nejaký starý typ, ktorý môže obsahovať nejaký azbest a možno sa uvoľňuje proste tam v tom dome, on niekto ovzdušia a proste má to z toho, alebo možno keď bola malá, žili v nejakom takom dome, že je tam možno aj oveľa viacej premenných, ktoré
neboli nejak spomenuté a tým pádom to celé bolo také, že vytrhnuté z kontextu trošku. S nej sa to začalo nejako celkovo spájať s tým Johnson & Johnson, lebo mnohí teda ľudia, ktorí ten púder používali, že roky rokúce, tak teda tvrdia, že vďaka nemu dostali rakovinu vajčníkov, rakovinu plúc a vlastne začali Johnson & Johnson žalovať. Ten najskôr mnohé tie prípady ignoroval, neskôr sa rozhodol nahradiť mastenec vo svojich produktoch kukuričným škrobom, ale stále akože v mnohých krajinách po svete teda naďalej používa mastenec. Tieto mnohé žaloby sa diali tak, že v 90. rokoch, dobre, 2000 sú stále, ale nejaké tie prvé vznikli v 90. rokoch. Odvtedy americká spoločnosť na kontrolu liečiv a potravín FDA neustále mastenec testuje. A v X testoch ten mastenec už teraz vychádza naozaj ako čistý, azbest sa v ňom nenašiel. V tomto dokumente ten vedec, ktorý testoval nejaké tie vzorky make-upu, povedal, že on má na to veľmi špecifický mikroskop, ktorý dokáže vidieť, ja už neviem, na akú zmenšeninu vlastne tie azbestové vlákna, ktoré sú veľmi, veľmi malé, a že vraj bežné laboratória nemajú takéto mikroskopy, a tým on narážal na to, že vlastne keď to FDA testuje a robí nejaké štúdia, že vlastne ten azbest nemôžu vidieť. Toto vám neviem potvrdiť, počula som to zatiaľ iba v tomto dokumente a zatiaľ od žiadného iného chemika alebo vedca, čo som pozerala nejaké vyjadrenia k tejto téme, tak sa zrovna tomuto nevenoval, čiže tu naozaj neviem, ako to je. Čo sa týka tej rakoviny plúc vyvolanej po expozícii azbestu, tá azbestóza, tak vlastne lekári v Amerike doposiaľ netušia, prečo vlastne táto rakovina nejako vzniká. Tých prípadov v Amerike nejakých 4 až 5 tisíc ročne, čo je na USA ako také veľmi malé číslo, a považuje sa to za veľmi raritný typ rakoviny. Je preto tento typ rakoviny veľmi málo nejako skúmaný, alebo respektíve vôbec. Čo sa jediné vie, je to, že je tam niekoľko x rokov, kedy sa vlastne u človeka táto rakovina prejaví, môže to byť dokonca že až nejakých 20-30 rokov. Nie je preto zrejme, z čoho ten človek tú rakovinu dostane. Čiže to, že niekto teraz používa celý život Johnson & Johnson púder a zrazu uvidí v médiách, že niekto zažaloval Johnson & Johnson za to, že dostal rakovinu z púdra a ja som teraz dostala rakovinu plúc a používam tento púder, tak je pravdepodobné, že sa pripojím k tým ľuďom, lebo dobre, no tak možno asi aj ja ju mám z toho, ale nikto to nepotvrdil. To, že sa to stalo niektorým ľuďom, to ešte neznamená, že to tak naozaj je. A čo sa týka tej rakoviny vaječníkov, tak počula som nejaké vyjadrenie, že vraj asi na základe toho, pokiaľ to niekto naozaj s tým pudrovaním genitálu preháňa, lebo teda aj mnohé ženy používajú vlastne ten púder v dospelosti a proti nejakému poteniu stehien a všetkého tam dolu, asi nejaké tie častice môžu sa vlastne teda dostať a v podstate až akože donútra a vlastne cestovať až k vaječníkom, kde je teda nejaké to neustále vystavovanie sa tomu mastencu môže viesť až k rakovine vaječníkov, ale to sú všetko dohady. Čo o mastenci ako takom vieme, je to, že keď sa používa topicky, je neškodný. Kedy by mohol robiť problém pre náš organizmus, pokiaľ by sa neustále vdychoval vo veľkých množstvách, hovorím neustále, to, že sa žena líči každý deň, nie je vdychovanie extrémneho množstva toho mastenca. No a potom po druhé, nemá sa dávať na otvorenú ranu a teda v podstate nejako priamo, aby prenikal naozaj do krvi. A pokiaľ človek používa mastenec naozaj topický, tak je bezpečný. Hoci aký púder, minerál, úplne rozumletý na malé čiastočky, alebo ja neviem, aj múku, podľa mňa, keby ste vdychovali v obrovských množstvách každý deň, asi to nie je pre nás bezpečné. Čiže toto nepôsobí vôbec dobre to, že celú proste kauzu okolo dvoch typov rakovín hodili v podstate na make-up a na mastenec, keď na to nie je dostatočne veľa štúdií, že čo tieto rakoviny spôsobuje. Z tejto celej kauzy a z tohto celého prvého dielu dokumentu sme sa vlastne nedozvedeli nič a podľa mňa to len vyvolalo oveľa väčší zmetok, strach a otázky u ľudí, že čo je vlastne v dnešnej dobe ešte bezpečné. Vieme z rôznych výskumov, že mastenec ako taký nie je škodlivý, pokiaľ ho teda, ako som spomínala, nevdychujeme, necápate si ho na otvorené rany, ale nevieme, že či každý mastenec obsahuje azbest, alebo ako to teda s tým azbestom je. FDA na toto neustále robí výskumy a naozaj vyšli nejaké posledné pár rokov dozadu, ktoré vyšli dobre. Je veľmi veľa vecí, ktoré vdychujeme, ktoré môžu robiť problémy, môžu týmto ľuďom, ktorí žalujú Johnson & Johnson, spôsobiť problémy, len možno o nich nevedia. A to, že ešte niekto dá
niekoho na súd v podstate nič neznamená. Súdy mi neprídu úplne o tom, že by sa tam hľadala pravda, a možno niekedy, ale stále nemusí zvíťaziť ten, kto tú pravdu má. Ide tam len o to, kto má šikovnejšieho právnika a ten, ako vie vlastne, nechcem povedať, že zmanipulovať, ale istým spôsobom vie zmanipulovať dobrými argumentami a dobre položenými otázkami vlastne celý ten súdny proces v prospech svojho klienta. A vieme, že v Amerike sa bežne súdia aj za to, že sa sused na mňa škaredo pozrie. To, že tu prebiehajú nejaké súdne pojednávania, by som nebrala ako za fakt, že detský púder spôsobuje dva typy rakoviny. A ďalšia vec je inak to, že je veľmi zaujímavé, že keď vyjde, dajme tomu najavo, je medializovaný nejaký takýto prípad, nejaká takáto ingrediencia, ktorá sa spája akože s niečím zlým, ľudia samozrejme začnú mať paniku a častokrát je teda daná značka nútená nahradiť túto ingredienciu niečím iným, s čím sú väčšinou ľudia spokojní, lebo akože zbavili sme sa tam nejakej tej démonickej ingrediencie, ale v podstate nikto nevie, čo tá daná ingrediencia môže robiť. V tomto prípade to bol ten kukuričný škrob a v podstate, dobre, je v poriadku, pokiaľ budeme vdychovať množstva kukuričného škrobu. Viete, čo tým myslím? Ja teda rozhodne nemienim prestať používať, ani som neprestala používať produkty, ktoré obsahujú mastenec, lebo ako vravím, je veľmi jednoduché povedať, že za to môže make-up, ale či si už niekto bude zisťovať, že čo všetko ostatné, čo používa okolo seba, ten mastenec obsahuje a vyradí aj, to je už otázne. Lebo mne toto príde také, že niekto si povie, chcem talk free makeup, ale budem sa cápať, ja neviem, deodorantami, ktoré obsahujú ten mastenec alebo nejakými inými produktami, tak to je potom o čom. To mi príde asi také isté ako celá kauza, že korytnačka a slamky. Jedna fotka korytnačky, ako má v nose slamku, obletela celý svet, zrazu teraz všetci v panike, z ľútosti išli po tom, že sa nemôžu používať plastové slamky. Dobre, nahradili sme plastové slamky kadejakými papierovými, ktoré sa vám za 2 minúty rozmočia v teplej káve. Ale pokiaľ si, dajme tomu, beriete nejakú kávu za sebou, alebo nejaké frapečko, alebo čokoľvek, stále vám to dajú v plastovom obale, takže čo sa tým vlastne vyriešilo? Ale hlavne, že ľudia sú spokojní, lebo už nie sú plastové slamky. Ďalej by som tiež možno chcela apelovať trošku na také kritické myslenie ľudí, že ak by to všetko toto bolo naozaj tak vážne a z mastenca by sme tu všetci mali pomrieť, tak si myslím, že by už neexistoval asi ani jeden vizážista, pretože ty teda možno okrem toho, že seba líčia každý deň, tak líčia denne x klientov, tým pádom furt musia ho púdriť a prášiť s niečím. Keby to bolo také vážne, podľa mňa tento typ plucnej rakoviny či rakovinu vaječníkov by mal naozaj, že každý druhý človek. A nie je to tak. Ďalší diel bol teda o ftalátoch a parfumoch a tento diel, to je, že celé zle. Od začiatku až do konca je to celé zle. Tam na začiatku oni spomínali nejakú štúdiu s krokodílmi, kde zrazu zistili, že samice majú oveľa nejak menej vajíčok, než by mali mať. A teraz vlastne tie krokodíly žili na nejakom území, v nejakej rieke alebo kdesi, hneď pri nejakej firme, ktorá vlastne do tej vody vypúšťala proste nejaké chemikálie a vlastne zistili, že tieto krokodíly majú v sebe ftaláty. Tak ale sorry, ako môžu toto prirovnávať k tomu, že ja si dám krém s parfumom, to je úplne, úplne od veci. Veď to je logika, keby som ja ten krém jedla, hej, alebo jedla, ja neviem, alebo požúvala plastový obal, tak asi je tiež logické, že sa z toho priotrávim. Čo sa týka aj štúdii na zvieratách celkovo v labákoch, nedá sa úplne premietnúť na nás ľudí, akože je to fajn, je to možno taký počiatočný bod vidieť na živom organizme, čo môže daná látka robiť. Organizmy zvierat fungujú v mnohých ohľadoch inak ako naše ľudské telo a navyše väčšinou aj na tých zvieratách oni testujú tie produkty úplne inak, ako vlastne ich ľudia používajú. Či v tomto dieli sa teda riešilo to, že jedna pani doktorka chcela mať deti, nemohla mať deti, raz išla skúmať mužové spermie, tak teda zistila, že žiadne nemá. Začala pátrať po tom, že ako je to možné, a ja už neviem, odkiaľ prišla ona na to, že vo všetkých kozmetických produktoch, ktoré obsahujú parfumáciu, tak pod parfumáciou sa tam nachádzajú ftaláty a ftaláty vlastne menia celkovo našu hladinu hormónov. A to teda ovplyvnilo u jej manžela to, že teda nemal žiadne spermie. Áno. Ó, môj Bože. Absolútne tu nebolo povedané životný štýl toho jej partnera, rodinné predispozície, najvyššie počet spermií sa počas dňa mení,
Nebolo tam povedané, kedy tú vzorku brali, či brali iba jednu, alebo ich bolo viac. A pri tom dnešnej dobe na zhoršenú reprodukciu vplýva XY faktorov. Životný štýl, či už žien, mužov, to, že oveľa viac sedíme, menej sa hýbeme, strava, oveľa viac žerieme ako kedysi. To, že muži nosia telefóny vlastne vo vrecku. Navyše, jeden z veľmi dôležitých faktorov je aj ekonomická situácia, kedy vlastne ženy sa v dnešnej dobe rozhodujú mať deti až po 30-tke. Je to úplne normálne, vzhľadom na to, že chcú si vybudovať nejakú kariéru jedno s druhým. Veľa sa cestuje, proste ľudia, keď sa spoznajú mladí v 20-tke, naozaj, že ceca tých 10 rokov si chcú mladí ľudia ešte užívať karenie raz jedno s druhým. Nejaká tá doba toho rodinného zázemia ceca až po 30-tke. Zvali to teda všetky problémy sveta a neplodnosť na to, na kozmetiku mi príde veľmi také krátkozraké. Tá v tom dokumente teda bolo tak povedané, že on prestal teda používať parfumovanú kozmetiku a zrazu mal spermie a zrazu sa im podarilo umelým oplodnením otehotnieť. Zázrak sa stal. A je zaujímavé, že prečo umelým oplodnením? Čiže mi to príde také, že aj asi u nej tým pádom je dosť možné, že bol nejaký problém, alebo toto tam tiež vôbec nevysvetlili, že vlastne prečo. No a navyše, táto pani doktorka je vyštudovaná naturopatička, to som ani nevedela, že alternatívna medicína sa dá študovať. Tým pádom takýto človek je zaujatý voči konvenčnej kozmetike. Druhá vec, mnohí aj doktori mimo nejakých týchto, čo študujú alternatívnu medicínu, nemajú veľakrát štúdium na to, aby vedeli interpretovať štúdie a vedeli ich čítať. A tým pádom sa stáva, že aj doktori vedia zle interpretovať štúdiu, potom niekde oni povedia a vznikajú takto dezinformácie. Človek si myslí, že je to doktor, je to z jeho oblasti, rozumie tomu, ale tak štúdie primárne sa učia interpretovať, písať chemici. Čiže pravdepodobne aj táto pani si veľmi zle nejako vyhodnotila nejakú štúdiu s ftalátmi, aplikovala to na kozmetiku a teraz proste povedala, že ftaláty nie. Teraz tá druhá téma tohto dielu bola teda parfumácia. A niekoľkokrát v tomto dieli spomenuli, ako sú prírodné vône lepšie než tieto syntetické, lebo že teda kedysi sa naozaj používali vyslovene vône z rúží a podobne, kdežto dnes je to teda primárne všetko chemicky vytvorené. Vieme, že esenciálne oleje sú práve že oveľa viacej iritujúce, sú to alergénne ingrediencie, teda u niektorých ľudí môžu byť alergénne, oproti tým, ktoré sú tvorené chemicky. Navyše esenciálne oleje podliehajú aj oveľa rýchlejšie oxidácii, čo teda môže spôsobovať iritácie na pokožke. Synteticky vytvorený parfum je tiež oveľa viacej regulovaný ako esenciálny olej. Esenciálny olej, keď si nejaká značka kúpi od nejakého dodávateľa, asi nikto tam už v rámci regulácie nerieši, že odkiaľ ho máš, kvalitu toho oleja, blablabla. Toto, čo bolo veľmi zarážajúce, tak bolo to, že hovorili, že pod slovo parfum v inky zložení si značka môže skryť hociakú látku a môže to byť nejaká toxická, nebezpečná látka, ktorá ťa zabije, okamžite ti vypadnú všetky vlasy, oslepneš, prestaneš dýchať, zomrieš. Čo je znovu veľmi zle interpretované, pretože pod slovo parfum značka skôr akože schová všetky parfumované zložky. Ale nie sú to, že zrazu by tam dali, ja neviem, urán, alebo nejaký rádium, alebo ja neviem čo, ty vole, pod nejakou myšlienkou, že chceme otraviť svojich zákazníkov, alebo čo takto tam skrieme. Nie, ide o to, že parfum synteticky vytvorený častokrát skladá aj z 10 zložiek, čiže keby mal niekto vypisovať extra týchto 10 parfumovaných zložiek vlastne na list zložení, tak by bol veľmi dlhý, možno by to na etikete robilo problém jedno s druhým, čiže oni to všetko schovajú pod slovo parfum. A ďalšia vec je to, že parfumér si týmto spôsobom aj trošku chráni svoj recept, pretože keď nejaká značka Dove má svoju špecifickú vôňu, tak chce, aby Dove voňal ako Dove a nechce, aby teraz Nivea prišla a okopírovala ten recept toho parfumu a teraz začala Nivea voňať ako Dove. Drvivá väčšina parfumovaných zložiek vzniká v Európe. Európa má asi z celého sveta pomaly najprísnejšie regulácie ohľadom kozmetiky. Čiže hociaká značka, pokiaľ berie parfumácie z Európy, alebo naopak, pokiaľ chce predávať svoj parfumovaný kozmetický produkt aj v Európe, tak je bezpečný. Parfumácia v kozmetike je oveľa jemnejšia ako v parfumoch. Oni tam zazmiešali hrušky s jablkami, povedali tam taký príklad, že keď prídete do výťahu a cítite tam stále parfum niekoho, kto tam bol pred vami, že to sú ftaláty.
blbosť. Parfum je silný, pretože parfum by mal na vás vydržať celý deň. Kdežto kozmetika obsahuje tej parfumácie skutočné mizivé množstva, častokrát je to veľmi jemná parfumácia len na to, aby prekryla nejaký ten surový pôvodný zápach v podstate toho produktu. Môžete to aj vidieť, ja neviem, keď máte nejaké voňavé telové mliečko alebo, ja neviem, sprcháč alebo nejaký voňavý krém, že keď si ho natriete, fakt, že už za pár minút to ani necítite, to miesto, kde ste si to natreli, a to je presne to, že tá parfumácia je tam veľmi jemná a proste vyprchá. No a teda, čo sa týka tých ftalátov, tak v kozmetike sa už používa iba jeden jediný typ, ktorý vyšiel v X testoch ako bezpečný, je to diethyl phthalate. A je pravda, že niektoré ftaláty, neviem, či niektoré alebo iba jeden, ale mne sa zdá, že ich bolo viac typov, ktoré keď skúmali, vyšli ako nejaké nebezpečné zložky pre človeka, ale tieto sa v kozmetike myslím, že ani nezvykli používať, alebo ak tiež to bolo, že kedysi dávno a naozaj tiež v minimálnych množstvách. Tu sa to skôr prepája, tie ftaláty, s používaním v potravinárstve, pretože ftaláty sú skutočne všade okolo nás. Ftaláty sú pomaly vo všetkých plastických veciach, ktoré si predstavíte, plastické obaly, hračky, podlahách. Tu sa robili nejaké štúdie s tým, že či tie plastové nádoby, dajme tomu, v ktorých vy aj kúpite, dajme tomu, nejaké potraviny, ohrievate to v tom, že či tam tým teplom sa vlastne ten ftalát neuvoľňuje vlastne do toho, čo vy zjete. Na toto sa robili nejaké štúdie, je to stále také nejaké otázne, že myslím, že nie je to úplne 100% potvrdené. Tuto by som videla väčší potenciál nejakých problémov, čo sa týka teda ftalátoch v našom tele, než to, že si dáte kozmetiku topicky na kožu. Ftaláty napríklad nájdete aj v labaku, akože to sa už vraj už tiež niekoľkokrát stalo, že vlastne v tých Petriho miskách a proste nejako v tom náčini, v tých prístrojoch, ktoré používajú, obsahujú ftaláty a potom sa tie ftaláty vlastne nájdú aj v tom, čo skúmajú. No a v tomto dieli s tými nechtami teda vlastne riešili to, že celkovo začali tak masovo vlastne Vietnamky v Amerike otvárať salóny, potom čo tam teda mnohé tie rodiny emigrovali. Oni nevedeli, s čím pracujú, a teda za tých x rokov, ako robili vlastne manikúry, tiež teda podostávali mnohé rakoviny či iné respiračné ochorenia, problémy. To sa začalo tak spájať s tým, že teda laky obsahujú chemikálie a neviem čo. A na konci tohto dielu teda povedali to, že mali by ste používať, že by sme mali všetci používať laky, ktoré sú bez, ja neviem už koľkých x ingrediencií, a ktoré sú robené, ja neviem, asi zo vzduchu, a je tam kvapnutá čerešňová šťava pre farbu, hej. Znovu oni tu miešali ako keby dve odlišné veci. Samozrejme, že toto nie je dobré, pokiaľ tieto ženy, ktoré pracovali x rokov v týchto salónoch, nikto nepoučil, nikto o tom asi ani nevedel, alebo nikoho to možno nenapadlo, že naozaj to, že oni vdychujú celý deň proste tie výpary z tých lakov alebo z akrylu, lebo tak ten hovacky smrdí. Navyše, pokiaľ aj dýchajú vlastne to, keď pilujú nechty, toľko prášku čas toho, a dobre, že proste majú ventilátor tam hneď pod tým, ale tam je bordel aj všade okolo, proste ten ventilátor vám nezoberie všetko, čiže na 100% aj vdychujete proste nejaké tie čiastočky toho, a oni pokiaľ naozaj tam sedeli x hodín denne bez rúška, tak sa ani nečudujem asi tomu, že mali teda nejaké problémy z toho. Tu skôr vidím ako keby zanedbané pracovné podmienky, než to, že laky sú toxické. Samozrejme, že v tomto prípade je potrebné najmä teda v Amerike tlačiť na odbory, aby zlepšili im pracovné podmienky, dvihli im platy, aby mali to pracovné prostredie nejaké normálne. Ono, aj keby používali tieto super clean laky na nechty, ktoré sú, ja neviem, bez 5 chemických ingrediencií, bez 7, 12, ja neviem, bez koľkých, bez 100, keby používali tieto laky v týchto salónoch celý deň v nevetranom prostredí, pravdepodobne aj z nich by mali proste nejaké respiračné problémy. A minimálne by ich bola hlava. No a pri tých lakoch sa tiež, pri týchto, že bez neviem akých škodlivín, sa tiež vlastne skloňujú ingrediencie, ktoré už sa dávno, dávno, dávno v mnohých lakoch ani nepoužívajú. Ide tu však o to, že možno nejaká firma, ktorá chcela teda osloviť komunitu, ktorá ide po akože prírodnej kozmetike, tak chcela vymyslieť aj laky na nechty. To je celkom šikovný marketing, ako sa oddeliť od obrovských korporátnych značiek, je to, že poviete, že tento môj produkt neobsahuje dané a dané ingrediencie. Tým pádom človek si myslí, že aha, čiže tento lak, keď neobsahuje týchto 5 ingrediencií,
týchto 30 značiek ho obsahuje, čiže tých 30 značiek sú asi veľmi zlé, tak si kúpim tento. A samozrejme, laickému zákazníkovi to nedojde, že týchto 30 značiek už nepoužíva v podstate všetkých tých 5 ingrediencií, ktorý tento lak hlása, že je bez nich. A tuto navyše spájať proste nejaké vnútorné prenikanie toxických látok z laku do krvi je, že úplne cez čiaru, lebo na necht, keď si niečo dávate, tak je hovacký problém vôbec, aby cez ten necht niečo preniklo do kože pod ním a ešte cez ňu, aby nedaj Bože nejaká molekulka niečoho prenikla do krvi, tak to je úplne, to je naozaj, že skôr nemožné ako možné. No a poďme teda na posledný diel a ten bol teda o značke Diva Curl, značku, ktorú som do tohto dokumentu ani nepoznala. Asi to z toho dôvodu, že nie som cieľová skupina, nemám kučeravé vlasy. A túto kauzu som tým pádom vôbec nejako nezachytila. A jedná sa o to, že táto značka bola teda odjakživa orientovaná pre ženy, ktoré majú prirodzene kučeravé vlasy, lebo o tie sa treba naozaj špecificky starať. Na kučeravé vlasy vám nebude fungovať len tak hoc aký šampón z drogerie. Že oni sa zamerali na celkom dobrú cieľovú skupinu, ktorá by som povedala, že je asi dosť ignorovaná mnohými značkami. A niektoré baby proste, ktoré si zamilovali túto značku, začali ukazovať na YouTube, na Instagrame, tak si ich značka všimla a teraz cez influencerov sa dostala dosť do povedomia. A vlastne tieto pôvodné influencerky, ktoré teda veľmi milovali túto značku, ukazovali ju, tak sa im zrazu začala diať naozaj že nepríjemná vec a síce, že im začali vypadávať vlasy. A tá hlavná, ktorá tá Aisha Tushin, ktorá tam rozprávala o tom, no tá mala, že úžasné, brutálne háro, ty kokos, na ňu som pozerala, že wow, to je neskutočné mať také vlasy. Fakt, že krásne, kučeravé, dlhé, husté. Tak viete, no keď sa vám niečo takéto stane, tak logicky ste naštvaní na tú danú značku, že vám niečo takéto spôsobila, čiže oni aj potom kontaktovali túto značku, tá ich dosť takže odignorovala, tak to potom tiež ako medializovali. Založili sa vlastne facebookovú skupinu, kde sa teda stretávajú ľudia, ktorí po použitiach tejto značky po, ja neviem, že x mesiacoch, rokoch vlastne začali mať tento problém. A oni si myslia všetci, že Diva Curl musí obsahovať niečo veľmi zase toxické a nebezpečné, čo teda spôsobuje vypadávanie vlasov. K tejto kauze celej sa vyjadrovalo niekoľko odborníkov. Na YouTube nájdete tam výpovede od dermatológov, od chemikov, od kaderníkov. Mnoho z chemikov, keď sa pozerali na to zloženie, že tam nevideli nič také, čo by mohlo spôsobovať extrémne vypadávanie vlasov. Ale čo je pri tejto značke trošku problematické, je to, že ona je orientovaná na No Poo Method. To znamená, aj keď to má podľa mňa úplne že idiotský názov, No Poo, a znamená to No Poo ako No Shampoo, čiže v podstate si nezmývate vlasy šampónom, alebo aspoň nie, že nejak každý deň a tak. A celkovo, čo sa týka tohto No Poo Method, tak sa odporúča si tým šampónom tie vlasy umyť aspoň raz za nejakú dobu, aspoň raz za týždeň, raz za 10 dní, raz za 2 týždne, lebo môže sa presne stať to, čo v tomto prípade Diva Curl, že oni nejaké tie zmývacie produkty mali na báze balzamu. Na balzam na vlasy on vlasy vlastne zjemňuje, ale ich vlastne nečistí od všetkej vlastne špiny. Kondicionér, pokiaľ sa ešte aj nedobre zmýva, alebo neviem, že či to aj dokonca nebolo myslené tak, že on mal nejako zostávať v tých vlasoch, tak vlastne on sa tam hromadí, čo môže teda upchať tie vlasové folikuly a tým pádom tie vlasy začnú vypadávať. Ono je to isté asi ako keby ste sa neustále umývali vlastne kondicionérom telo. Tak asi tiež myslím, že by ste tam potom neskôr videli to, že áno, máte síce super jemnú pokožku, ale možno nie úplne zbavené proste nejaké špiny, nánosov zo vzdušia a tak ďalej. No a potom som počula tiež jeden veľmi zaujímavý názor od chemičky, ktorá hovorí, že naozaj sa tam mohlo stať niečo v zložení, o čom ale značka sama možno nemusí ani tušiť. Sme znovu pri esenciálnych olejoch, že vraj tie sú jedny z najčastejšie pančovaných vlastne ingrediencií v kozmetickom priemysle. A samozrejme, že značky vždy hľadajú lacnejších dodávateľov a tu sa kľudne mohlo stať, že zrazu nejaký lacnejší dodávateľ prišiel, našiel sa, začal im dodávať esenciálne oleje, avšak oni to pančujú nejakým tým spôsobom, že oni vedia zriediť ten esenciálny olej tak, že vy to na jeho textúre, pachu nespoznáte, keď si ho aj dáte otestovať na nejaké pH, bezpečnosť, neviem čo, tak vám vychádza úplne, že super. A jediný spôsob, ako to zistiť, je na to mať nejakú super extra špeciálnu mašínu, ktorou nedisponujú mnohé laboratória, je dosť ojedinelá a tá vám vie ako keby vyzistiť ozaj, že nejakú tú molekulárnu bázu toho, že či sa jedná teda o nejaký zriedený pančovaný olej alebo teda čistý. Tým pádom toto značka naozaj ani nemusí vedieť, lebo vlastne v zložení sa nič nezmení, ten
esenciálny olej sa chová, tvári, pôsobí, vyzerá tak isto, ale už tým, že zriedený a vy neviete čím, môže to spôsobovať alergie, iritácie a môže to tým pádom možno až viesť k takejto nejakej nepríjemnej záležitosti, ako vypadávanie vlasov. Diva Curl naozaj pochybili v tom, že oni sa tvárili, že je všetko v poriadku, naďalej predávali ich produkty, absolútne toto nejako nevysvetlili. Potom, že vraj aj reformulovali tie ich produkty, čiže celé to je také veľmi zvláštne, pofiderné a toto sa mi nepáči, lebo toto ja dávam stále príklad kauzy Purito. To, ako sa oni zachovali mediálne voči zákazníkom, bolo úžasné. Ja si myslím, že keď sa značka zachová ľudsky pri nejakej kauze, si zachovaj sympatie mnohých zákazníkov. Áno, určite bude nejaké percento, ktoré už tej danej značke nebude dôverovať do konca života, ale vždy je to podľa mňa sympatickejšie, ako keď značka hrá také akože mŕtvého chrobáka a potichučky si zmení ingrediencie a sa tvári, že nič. Počula som aj vyjadrenie nejakých dermatologov, ktorí hovoria, že keby títo ľudia používali hociakú inú značku na tento štýl, že si budú kondicionérom kvázi zmývať vlasy alebo neustále ten kondicionér nejako nechávať na vlasoch, že sa im pravdepodobne môže stať to isté. A nemusí to byť špecificky orientované iba na Diva Curl. Počula som vyjadrenie od niekoľkých odborníkov, ktorí povedali to, že FDA, ak dostane sťažnosti na nejakú značku, tak tá značka okamžite sťahuje dané produkty alebo proste to nejako rieši, lebo nechce mať poškodené meno. A že im príde veľmi divné, že prečo by Diva Curl boli nejakou výnimkou a teraz akože by sa tvárili, že nič a proste, že by toto celé ignorovali, že toto sa im nejako nezdá. Tí ľudia v tej facebookovej skupine, ktorú založili proste tam tie baby, ktoré im vypadávali vlasy, sa tam naozaj stretávajú primárne s tým, že im povypadávali z tohto vlasy. Ešte táto hlavná tu v tom dokumente hovorí to, že odkedy teda sa toto celé začalo diať, že proste jej vynecháva menštruácia, že počuje nejaké pískanie a že má aj s rečou problémy, proste, že ako keby viedlo to k sérii fyzických problémov s jej telom a ona to teda všetko dáva za vinu Diva Curl. Veľmi ťažko je to povedať, že či možno na tieto ostatné veci nemohol mať vplyv aj stres, toto znovu by to musel niekto vyskúmať, ako je veľmi ťažko povedať to, že teraz mi začali vypadávať vlasy z nejakého produktu a kvôli nemu mi je mešká menštruácia. Ja si myslím, že takéto veci psychicky podľa mňa položia hocikoho, najmä ak máte krásne vlasy a začnú vám padať, aby som asi sa z toho psychicky tiež položila. Tiež si myslím, že by to pravdepodobne na moje telo nevplyvalo dobre, ale to už je zase môj dohad. Na tento celý diel bol zakončený tým, že mnohé teda ženy s kučeravými vlasmi dávajú teraz ako keby za vinu Diva Curl to, že ich chcelo zničiť a chcelo zničiť ich kučeravé vlasy a pritom oni sa chcú cítiť krásne a prirodzené v ich kučeravých vlasoch, čo mi príde trošku od veci, lebo Diva Curl práve, že bola jedna z tých, ktorá sa zamerala na túto užšie špecifickú cieľovú skupinu. Ale zrazu už keď je problém, tak už ako keby ich vinia z toho, že chcela zle ľuďom, ktorí majú kučeravé vlasy. A najmä tam teda bolo povedané to, že mnohé ženy inej rasy, ja totiž už neviem fakt, čo si môžem dovoliť povedať a neviem, či my máme na Slovensku výraz pre people of color, alebo teda POC, že sú častokrát aj neprijaté do práce kvôli tomu, že dajme tomu prídu na pohovor v účesoch, ktoré sú prirodzené pre ich kultúru, čiže nejaké afrocopiky a tak ďalej a tak ďalej. Čo na tým som sa tiež tak pozastavila, že si hovorím, no tak ale pokiaľ ti to nepovie ten pohovorujúci, tak ako máš istotu, že je to kvôli tvojmu účesu. Najviac ma dostala tá jedna kadernička, čo sa orientuje špecificky presne na teda kučeravé vlasy a na tieto černošské vlasy a tak. A ona teda hovorila, že áno, mali by sme teda všetky černošky teda nosiť teraz kučery a vlasy, ktoré máme prirodzené, lebo je to proste pre nás prirodzené a musíme podporovať týmto našu kultúru a musíme sa učiť sa mať radi a také, aké sme. A toto všetko rozpráva s tým, že má účes taký, že má vyžehlenú takto strihnutú ofinu. Konečné posolstvo bolo, že všetky tieto značky ako keby ich chceli zle a chcú, aby proste sa oni prispôsobovali trendu rovných vlasov alebo čo, ale ja si myslím, že toto je skôr tlak médií. Lebo médiá sú tie, ktoré podľa mňa v nás všetkých vyvolávajú nejaké pochybnosti o sebe samých, lebo furt vidíme vyfotoshopované krásne tela, krásne ksichty, husté vlasy, neviem čo. Vidíme vždy len dokonalosť a potom samozrejme, že to v sebe proste riešime, že prečo my tak nevyzeráme. Čiže toto si myslím, že to je skôr problém médií a nie
kozmetických značiek úplne. No a týmto aj nadviažem na presne túto časť, ktorá sa mi na celom tomto dokumente nepáčila, že som mala pocit, že každý diel trošku ako keby tak podsúval toto posolstvo, že tie kozmetické značky chcú zle nejakým rasovým menšinám alebo iným rasám. Johnson & Johnson tam bolo povedané, že oni naďalej predávajú ten mastenec, ja neviem, v nejakých afrických krajinách a už neviem kde, a že tým chcú zle teda zase akože nejakej inej rase, ale už tam vôbec nebolo povedané, že mastenec sa vo veľkom predáva v Európe napríklad, hej, kde máme úplne, že multikulturálnych ľudí, takže čo? Ja nemám proti nikomu nič, pre mňa existujú ľudia dobrí a zlí, proste môžeš byť aj neviem aký poloboh, proste raz ak si zlý človek, tak si zlý poloboh, je mi úplne jedno, ako vyzeráš, čo si, akého máš vierovýznania, s kým chodíš, s kým spávaš, proste je mi to jedno. Je to touto dobou, že chcem si pozrieť dokument o kozmetike a je mi tam zase trošku takto pretlačené to, že kozmetika je proti nejakej rase. Čo nie je pravda. A podľa mňa toto práve, že možno podporuje ešte viacej ten rasizmus. Týmto nadviažujem na ďalšiu vec. A to je presne to, čo sa mi všeobecne na tomto dokumente nepáčilo, to, a že oni skoro všetko vlastne vytrhávali z kontextu. A potom to takto vyzerá, že ľudia sú z toho vystrašení. Ja už som čítala také názory, že proste niektoré ženy, keď to videli, išli okamžite vyhádzať pomaly všetku kozmetiku doma. Právnici sa tam vyjadrujú o tom, čo robia dané kozmetické ingrediencie, akože halo. Teraz si možno presne pomyslíte, že dobre, a ja viem o týchto veciach prd, hej, a vám tu niečo rozprávam, ale ja sa vám snažím interpretovať odborné názory. A tu je obrovský problém to, že oni neuviedli názor odborníkov, chemikov, toxikologov. Vieme, že mnohých oslovili a tí im dali výpovede na veci, ktoré sa pýtali, ale očividne sa to produkcii tohto dokumentu nepáčilo, tak to tam nezahrnuli. A toto je presne aj to, že produkcie, keď niečo takéto robí, alebo proste som režisér, som scenarista, ja mám nejakú víziu. Keď túto víziu chcem naplniť, tak ma absolútne nebudú zaujímať proste názory aj pravdepodobne pravdivé, lebo proste to nie je to, čo chcem ja spraviť. A toto je presne to, čo sa podľa mňa tuto stalo. Oni chceli ukázať, že kozmetický svet nás vlastne zabíja, cesta je clean beauty, dovidenia. A tým pádom, keď im nejaký chemik povedal, že no dobre, ale cez kožu naozaj skoro nič neprechádza do krvi, tak klapky na oči, proste toto ma nezaujíma, lebo toto nie je názor, s ktorým ja chcem operovať pri tvorbe tohto dokumentu. Preto je veľmi dôležité kriticky myslieť. Tam bolo povedané, tuším hneď v prvom dieli, že koža nie je dobrá bariéra. Tak toto sa mi zježili všetky chlpy. Ako toto môže niekto povedať? Naša koža, hej, chráni proste všetky orgány, čo máme v tele. Keby nebola taká dobrá bariéra, tak už všetky dezinfekcie, čo sme si tu dávali teraz posledné 2-3 roky na ruky, tak už by sme z toho boli podľa mňa každý deň 5-krát opití, keby to všetko prenikalo, prechádzalo do krvi. Ja neviem, keby som sa išla okúpať, tak sa vlastne asi utopím a zadusím. Babi, čo robia body painting, hej, tak to akože fú. Mnohí muži, čo sa rýpu, ja neviem, v autách, alebo čo proste pracujú s olejmi, hej, ťažkými olejmi, a proste ktoré máte na rukách. Akože veď to je x príkladov pre Boha, kedy naozaj, že topicky máte na tele hocičo, a zatiaľ ste z toho nepomreli, takže znovu už len trošku, keď sa človek logicky na týmto zamyslí, tak proste to nie je pravda. Ak chcete dostať niečo do krvi cez všetky tie vrstvy pokožky, tak je najlepšie si to vpichnúť, alebo to vdýchnúť, alebo si to dať perorálne. Áno, keby to takto fungovalo, tak vlastne botoxom by nám stačilo sa vlastne len trošku takto potrieť, nie však vlastne koža si to vstrebe a koža vlastne mi vyplní tie vrázky, no blbosť. Preto sa chodí na injekcie, na vyplne, lebo proste potrieť sa to danou látkou iba nestačí. Ani nebudem hovoriť o tom, koľkokrát vám povie nejaký dermatológ alebo chemik, že o tejto novej ingrediencii ani dobre nevieme, že nakoľko sa vôbec vstrebáva do hlbších častí kože, tak ani nemá zmysel sa ňou zaoberať. Ale zrazu, keď je nejaký dokument, tak všetky toxické látky prechádzajú vlastne do tela. Ak náhodou sa nájdu nejaké toxické látky u niekoho v krvi, teda pravdepodobne by sa našli asi naozaj u každého, tak s vysokou pravdepodobnosťou pochádzajú z ovzdušia, proste vdychovaním, a najčastejšie by ste sa možno čudovali z vody. Ono je veľmi jednoduché v týchto dokumentoch povedať, že za všetko môže kozmetika, zabíja nás, lebo kozmetika je stále vnímaná ako niečo, ako taká malichernosť. A tým pádom, keď je to zlé a sa to vlastne z tohto sveta odstráni, nikoho to nebude bolieť. Keď sa rieši nejaká toxicita v kozmetike, nikto nerieši drogériu, hygienické potreby alebo čo, vždy sa tam rieši iba proste make-up
a skincare. Potom, čo sa týka aj toho, že keď sa nejaká ingrediencia kvázi možno niekde vyskytne ako nejaká nebezpečná alebo v nejakých štúdiách, veľmi často je to z toho dôvodu, že tí pracovníci, ktorí s ňou pracujú, možno tiež nemajú dobré pracovné podmienky, tak tým, že oni sú vystavení tej látke stále, tak je možné, že im môže spôsobovať nejaké alergické reakcie a niečo podobné, ale človek už keď si dá zriedenú, skoncentrovanú tú ingredienciu v nejakom krémiku na kožu, tak pravdepodobne mu nebude robiť problém. A toto je presne to, že tá koncentrácia alebo množstvo robí tú toxicitu alebo nebezpečnosť, lebo aj vody, keď vypijete denne možno tie 2, max 3 litre, je to v poriadku. Ale keby ste vody vypili 5-6 litrov a viac, tak vás môže zabiť. Takisto sol, keď si dáte trošku, je to v poriadku, no keby ste zjedli kilo soli naraz, tak asi tiež z toho nebudete zdraví a žiť ďalších 100 rokov navyše. No a toto je tiež najhoršie, že ľudí vždy takto vyplaší, keď sa nájde nejaká akože zložka presne v moči alebo v krvi a hneď teda všetci akože z toho vinia, neviem, kozmetické značky, že nás tu chcú pozabíjať, neviem čo, ale pritom nikto nerieši alebo nemáme relevantné dáta na to, odkiaľ sa tá látka tam zobrala. Chemici, ktorí vlastne formulujú tieto dané produkty pre všetky tieto značky, vlastne ich aj častokrát sami používajú, čiže keby videli, hej, že tu používajú nejaké brutálne toxické látky, tak asi by sami tie produkty nepoužívali, hej. A mnohí chemici sa aj vyjadrili, že v živote za nimi manažment neprišiel s tým, že počujte, že tuto schovajte proste azbest, aby o tom nikto nevedel a pozabíjame si vlastne všetkých klientov. Však toto tiež nedáva zmysel, prečo by kozmetická značka cieľene chcela nás všetkých pozabíjať, hej, však proste oni chcú práve že platiacich klientov a nie mŕtvych klientov. Myslíte tiež na to, že je nelegálne predávať nebezpečnú kozmetiku? A čudovali by ste sa, ale regulácie na kozmetiku existujú, existujú všade po celom svete. Dobre, videli sme to aj v minulosti, že áno, očividne sa raz za čas stane nejaký prúser, a niečo možno nechtiac tie regulácie možno nejak ak si obíde, ale nie je to štandard. Čo sa mi tiež nepáčilo je to, že tento dokument veľmi pracuje s emóciami a emócie nie sú fakty. Ja verím vede a skrátka to, že niekto mi bude plakať do kamery a teraz hovorí nejaký jeho osobný príbeh, ja sa na to veľmi pozerám cez prsty. To asi už na mňa nefunguje v týchto prípadoch, avšak viem si predstaviť, že na niektorých ľudí to funguje, tým pádom to považujú za pravdu. No a to je celkovo taký problém, že ľudia považujú vyjadrenia odborníkov za nudné, lebo sú obšírne. Dlho vysvetľujú byť toto video, nie že ja by som bola nejaký odborník, ale skrátka nie sú to nejaké instantné, rýchle informácie, ktoré v dnešnej dobe všetci ľudia chcú, vedia ich vstrebať a proste vedia na základe toho urobiť nejaký svoj úsudok. Čím menej vieš, tým máš pocit, že veľa vieš. Čím viac vieš, tak tým zistíš, koľko toho ešte nevieš. Videli sme to tu žiaľ aj teraz posledné roky pri tom všetkom, čo sa vo svete deje, čo dokážu dezinformácie urobiť, keď niekto tliacha z brucha, verí hovadinám a šíri ich, tak sa zbytočne vlastne len robí panika, strach. Je to naozaj problém sa dostať v dnešnej dobe k nejakým normálnym informáciám. A tu by som naozaj apelovala na to, že keď sa jedná o čokoľvek, pozerajte sa na to, kto vám danú informáciu podáva. Aj keď to môže byť chemik, prečo by ste mali veriť len jednej osobe? Akože mne pokiaľ danú informáciu potvrdí 5 chemikov, tak som ochotná veriť. Ako keď mi ju ešte potvrdí jeden, som taká, že ako dobre, ale aj tento jeden môže byť možno čierna ovca a môže ísť úplne iným smerom, lebo to aj vidíme, že dobre, je, ja neviem, 10 doktorov a jeden môže byť trošku psycho a myslieť si, že proste všetky tieto veci nefungujú, ale tuto je správna cesta, ňou idem a o nej teraz hlásam, ale nemusí mať ten človek pravdu. A hlavne celkovo médiá, oni potrebujú podsúvať senzačné veci. Keď vám vedec niečo vysvetľuje, tak to nie je senzačné. Veľakrát vás práve, že možno aj tým naštve, že vám povie pravdu, že no ale takto to úplne nie je to, ako si to myslel, že to je. A navyše všetci vedci študujú vedu, oni neboli nikde študovaní a učení na to, ako majú hovoriť s médiami, vystupovať takto pred ľuďmi a proste komunikovať ich odbornosť. To zase bolo úplne super zobrazené vo filme Don't Look Up, akože ten film je podľa mňa úplne že geniálny ako obraz dnešnej doby. Tam to bolo presne vidieť, ako DiCaprio, keď tam došiel tak prvýkrát do tých správ, že bol taký, že lebo to je presne to, že vedieť, akože ty vole si prvýkrát telke, no. To sú ľudia, ktorí pravdepodobne nemajú nejakú tú super prirodzenú charizmu, neviem čo. Ale som veľmi rada, že už v dnešnej dobe je čím viac, tým viac chemikov, toxikologov, ktorí vystupujú na sociálnych sieťach, majú YouTube kanály, perfektné Instagram účty, kde
búrajú mnohé mýty a veľmi sa teším, že to takto je. Ak vám niekto hovorí niečo s tým, že toxické látky, škodlivé, tak už vám potom nepovie pomaly, že aké, ako si na to prišiel, hej. Je to strašne taká operácia na základe toho strachu. A mne je veľmi nesympatický takýto marketing niektorých týchto clean, green, natural značiek, ktoré fungujú na báze strachu. A inak, viete o tom, že tento marketing vznikol tiež z toho, čo som spomínala pri tých lakoch na nechty, že prišla nejaká menšia značka a nevedela, ako má konkurovať obrovským korporátom, tak začala proste robiť marketing na tom, že naša kozmetika neobsahuje toto a toto a toto. Žiaľ, zafungovalo to až natoľko, že teraz tie veľké korporáty v podstate sa potom to opičia a už tiež teraz vymýšľajú všelijaké produkty, ktoré neobsahujú a neviem čo. A pritom je to úplne zbytočné. Tiež je potom taká vec, že vždy oveľa viacej počujú negatívne názory na niečo, než to pozitívne, lebo keď vy ste nahnevaní alebo máte v sebe proste nejakú tú negativitu, máte väčšiu potrebu dostať zo seba von. Čiže je logické, že takíto ľudia, o nich bude oveľa viacej počuť na sociálnych sieťach, na videách, proste v médiách a tak ďalej, kde budú teda vystupovať s nejakým svojim negatívnym názorom, než proste ľudí, ktorí majú možnosť daným produktom, pozitívne skúsenosti, alebo teda aby vám povedali, že ale však takto veci nefungujú. A tiež myslíte na to, že vždy sa nájdú ľudia, ktorí za peniaze povedia a možno čo chce tá druhá strana počuť. A to sa kľúne mohlo stať aj v tomto dokumente. Ako hovorím, že dotknem sa také veci, čo tam bola povedaná, že USA zakazuje iba nejaký nízky počet ingrediencií v kozmetike, kdežto EU ich tam aj neviem, či nie 1500 alebo koľko. A že asi teda niečo nie je v kostolnom poriadku na tomto svete. No, tak vám poviem, že USA má trošku iný prístup, čo sa týka týchto zakázaných ingrediencií a idú naozaj iba po ingredienciách, o ktorých sa nejako vie, že v kozmetike by mohli robiť zle. Kdežto EU má skôr prevenčný prístup. EU má v týchto zakázaných zložkách aj lietadlové palivo a podobne. Čiže látky, ktoré by žiaden normálny človek v živote do kozmetiky ani neformuloval. A toto sa skoro nikdy nehovorí, keď vám niekto podsúva túto informáciu, že koľko vlastne látok Európa zakázala oproti USA. A tiež sa toto nedá porovnávať. Proste každá krajina, alebo teda kontinent, má regulácie iné. Prečo je potom v USA povolené piť alkohol od dovršenia 21. roku a u nás je povolené ho piť od 18, pričom sa vie, že teda alkohol je toxická látka, nedobrá látka pre náš organizmus a tak ďalej a tak ďalej. Oni sa tam ešte teda opierali o ekológiu a to, že kozmetika vlastne v obrovskej miere znečisťuje planetu, s čím súhlasím. Také kozmetiky je veľa proste z toho tiež plastov alebo aj nejakých nerecyklovaných produktov a tak ďalej, ale stále si myslím, že najviac to, čo znečisťuje našu planetu, je potravinársky priemysel, aj keď si pozriete ten dokument, za ten dokument tam vidíte oveľa viacej plastových fliaž a kadejakých iných vecí než krémov. Napríklad jeden krém vám vydrží možno nejaké 3 mesiace, jedna krabička krému, kdežto dajme tomu minerálku alebo kolu alebo niečo možno pijete každý deň. Pojete z toho plastovej fľaške, hej, tak už len toto, keď si porovnáte, tak tiež je to jedno a druhé. Ako nehovorím, tu treba trošku naozaj apelovať na to, že áno, chceme trošku sa zamýšľať na tú ekológiu, značky by naozaj mali niečo robiť s tými obalmi, ale že vraj v momentálnej situácii je aj nedostatok recyklovaných materiálov, z ktorých sa dá vyrábať. Oni tam hovorili, že by mali značky vyrábať zo skla, čo je tiež také veľmi krátkozraké, pretože sklo nie je teraz spásou, sklo tiež veľmi dlho trvá, než sa zrecykluje nejakým spôsobom a navyše sklenené produkty sa nie každému držia dobre. Niektorí ľudia, ktorí majú proste nejaké zdravotné ťažkosti, tak sa im so sklom nemanipuluje dobre. Plus možno proste niekto to nechce mať doma zo strachu, že keď sa mi to rozbije alebo neviem čo, padne mi to možno pri deťoch a tak ďalej. Čiže sklo nie je úplne, že zase ideálne riešenie náhrady plastov. A ešte by som chcela povedať k aplikáciám, ktoré tam boli spomínané na konci každého dielu, že používate aplikácie, ktoré vám teda povedia, ktoré kozmetické produkty sú čisté. Ja osobne tieto aplikácie neuznávam, pretože každá tá aplikácia bola vytvorená najmä marketérmi. Každý si tam urobí nejaký svoj rebríček toho, že ktorá ingrediencia je dobrá, ktorý produkt je dobrý a zlý a v podstate to nehovorí o ničom. Ja som vám vždy odporúčala používať lexikóny. Pokiaľ chcete rozumieť danej ingrediencii, tak si to pozrite v lexikóne, ktorý vám o tej danej zložke vysvetlí toho, čo najviac ľudskou rečou a nemusíte žiadne riešiť to, že ježiš, že proste či ma táto daná látka zabíja alebo nie. Najlepšie lexikóny Paula's Choice Dictionary a Inky Decoder.
.com. Dokonca jedna taká aplikácia Think Dirty, tá, to je úplne, že podľa mňa strop toho, ako by sa to robiť nemalo. Aplikácie, kde si dokonca môžete objednávať nejaký mesačný beauty box, tak to už je podľa mňa cez čiaru, pokiaľ vy sa chcete niečo naučiť a dozvedieť sa a v podstate vám to ponúka nejaký spôsob kúpiť, tým pádom pre nich je to zárobok, tak to absolútne by som niečomu takému to neverila. A taktiež to tam funguje tak, že tam si vlastne značky platia za to, aby boli verifikované a samozrejme tie verifikované produkty táto aplikácia potom vyzdvihuje ako tie lepšie. Pritom častokrát tento produkt, dajme tomu, obsahuje, ja neviem, alkohol denát. V tomto produkte je to v pohode a teraz nejaký produkt, ktorý nimi nie je verifikovaný, čiže tá značka si za to nezaplatila, tak je označený za zlý, čo nedáva vôbec logiku. Na záver by som vám asi chcela povedať to, že v podstate každá ingrediencia môže byť toxická a nebezpečná, ale ako sme si už teda povedali, že je veľmi podstatné použité množstvo danej ingrediencie, toxikológia je veľmi zložitá, preto ju nerobí každý druhý človek. Štúdie sú veľmi zložité. Páčilo sa mi to, že oni tam v každom diele kombinovali ako keby dve, možno až tri rôzne témy, ktoré sa nedajú spracovať do 25 minút. A niekedy tá jedna téma, v podstate keď sa logicky nad tým zamyslíte, ani nesúvisela možno s tou druhou a oni to tam tak nejako šeliako zmixovali, že si vzájomne za to môžu. Veľmi sa mi nepáčilo to, že v podstate sa absolútne neodvolávali na relevantných expertov. Čiže asi len s týmto by som sa s vami rozlúčila dnes, že keď budete čokoľvek takéto vidieť, vždy rozmýšľajte kriticky, vždy premýšľajte nad tým, čo je to za človeka, čo vám rozpráva tieto veci, prečo by som mu mal veriť, alebo prípadne pokiaľ ten názor niekde čítate, tak sa ho dopytujte na zdroje, odkiaľ toto máš, proste aby ste vedeli, že odkiaľ tá daná informácia pochádza. Ja sa týmto s vami teda lúčim a teším sa na ďalšom videu. Ahojte.